Ahojte! Ja stále sa vytváram nové outfity na fotenie a teraz chcem urobiť taký outfit, ako bol v klipe Shania Twain Man, I Feel Like a Woman. A mám taký čierny čokier a chcem na neho dať, už to mi došlo, také korálky, že to bude spolu. Tak, bude na krk. A potom k tomu našité budú také korálky. A potom ešte tie korálky budú aj pre rukavičky, že tam boli tak, v tom outfite boli našité na rukavice, tak to nejako bolo. Ale ešte som nerozhodla, aké rukavičky použiť, že ja mám také saténové a ešte mám aj zamatové. A ja neviem, aké využiť, môžete mi poradiť v komentároch, aké by ste chceli vidieť rukavičky. No ten čokier je taký, no tiež taký nejako ako zamatový, neviem. Ale rukavičky také saténové alebo zamatové. Aké použiť? Napíšte mi v komentároch. Ešte som nerozhodla a neviem, čo robiť. A toto urobím a môžete si objednať fotenie a použiť toto všetko na vytvorenie krásneho portrétu a budete sa cítiť ako celebrita alebo taká speváčka na scéne.